Chcete investovať, ale neviete, ako nakúpiť na burze cenných papierov? Potrebujete most a tým je váš broker. Ale pozor, ak si vyberiete zle, tento most vás môže výjsť poriadne draho. Dnes vám ukážem, ako si vybrať brokera. Premýšľali ste niekedy nad tým, ako sa vaše peniaze reálne dostanú na svetové trhy? Či už chcete investovať do akcií alebo ETF, potrebujete spoľahlivý most a tým je váš broker. V tomto videu si rozoberieme, prečo výber brokera nie je len o peknej aplikácii, ale hlavne o bezpečnosti a poplatkoch, ktoré môžu vďaka zloženému úročeniu po rokoch tvoriť výrazný rozdiel. Čo sa v tomto videu dozviete? Čo je vlastne broker a akú úlohu zohráva pri ceste na burzu? Povieme si 3 kľúčové piliere investovania, na ktoré skryté poplatky si dať pozor. Pravíme si porovnanie niektorých brokerov na trhu a povieme si 5 faktorov, podľa ktorých spoznáte kvalitného partnera pre vaše financie. Čo je vlastne ten broker? Je to sprostredkovateľ medzi vami a burzou cenných papierov. Všetko začína ale u vás, u investora. Či už máte záujem o akcie, ETF fondy alebo dlhopisy, ako jednotlivec nemôžete len tak prísť na burzu, zaklopať na dvere, potrebujete most. Tým mostom je broker. Je to váš licencovaný sprostredkovateľ a vaše priame spojenie s finančnými trhmi. Jeho úlohou nie je len technicky zrealizovať nákup a predaj, ale zabezpečiť pre vás 3 kľúčové piliere. Za prvé, pomáha vám navigovať sa v trhovom prostredí. Za druhé, umožňuje vám rozložiť riziko do rôznych aktív, čiže diverzifikovať. O diverzifikácii sme niečo hovorili v predchádzajúcom videu. A po tretie, zabezpečuje vaše investície, aby boli v bezpečí. Broker odošle vaše pokyny na burzu, kde sa reálne stretáva ponuka s dopytom. Výsledkom tohto procesu je váš potenciálny výnos a vybudované portfólio, alebo aj strata, keďže investovanie prináša aj riziko straty. Na to treba vždy myslieť. Cieľom nie je len nakúpiť jednu akciu, ale dosiahnuť stav, ktorý vidíte právo dole, skutočnú diverzifikáciu. To znamená mať v košiku namixované rôzne investície tak, aby váš majetok dlhodobo a stabilne rástol. Broker je teda váš kľúčový partner, ktorý mení vaše úspory na pracujúci kapitál. Prečo na výbere brokera skutočne záleží? Máte vybrané akcie alebo ETF? Super, ale je to len polovička úspechu. Tou druhou je výber správneho brokera. Prečo je to kľúčové? Lebo každé euro, ktoré zaplatíte na zbytočných poplatkoch, vás oberá o kus budúceho zisku. Hľadajte nízke náklady alebo nákupy bez poplatkov, aby váš potenciálny výnos zostal skutočne vám. Vaše peniaze musia byť ale v bezpečí. Kvalitný broker podlieha prísnej regulácii NBS, čo je Národná banka Slovenska, a vaše vklady sú vždy chránené garančnými fondmi. Štandardne to býva do nejakých 20 000, ale niektorí brokery možno ponúkajú aj viac, aj do 100 000. Je to ten povestný štít, ako by sme nazvali, ktorý kryje váš chrbát, ak sa niečo stane. Dobrý broker vám nepredá len jednu akciu, ale otvorí dvere k celému svetu. Od dlhopisov cez ETF, reality až po kovy a krypto. Všetko v jednom prehľadnom investičnom košiku. Keď pôjde do tuhého, nechcete písať robotovi v cudzom jazyku alebo nejakej AI. Slovenská podpora a intuitívna aplikácia sú pri rozhodovaní obrovským plusom. Nepozerajte len na pekné logo, pozerajte na to, ako jednoducho sa vám s brokerom bude pracovať. Super vec je aj napríklad demo účet, kde si môžete vyskúšať, ako sa s daným brokerom pracuje, či vám platforma vyhovuje a či je to pre vás OK. Výber brokera nie je len o tom, kde sa vám páči aplikácia. Je to aj o poplatkoch, ktoré vám môžu zožrať značnú časť výnosu, a o bezpečnosti vašich peňazí a o tom, či za vás broker vyrieši časť daní, aspoň za dividendy. Investovanie je beh na dlhú trať. Rozdiel v poplatkoch vo výške 1% sa po 20 rokoch môže zdať zanedbateľný, ale vďaka zloženému úročeniu vás môže pripraviť o značné percento z celkového zisku. Poplatky za nákup alebo predaj môžu byť buď
fixné, napríklad 5 eur za nákup ETF, alebo percentuálne, nejaké percento z nákupu alebo predaja. Preto môže byť výhodnejšie vybrať si brookera, ktorý má poplatky buď minimálne alebo žiadne. Poplatky za úschovu alebo custody fee znamenajú, že si niektorí brookery účtujú percento z vášho majetku len za to, že ho u nich máte. Málo kedy je to výhodné pre dlhodobého investora. A ďalšia vec je menová konverzia alebo FX. Je to, ak nakupujete napríklad americké akcie za evra. Broker si často berie poplatok za zmenu meny z dolárov na euro napríklad. Preto treba pozerať aj na to, v akej mene finančné produkty nakupujete. Aj keď niektoré akcie alebo ETF sa dajú nakúpiť v cudzej mene, keďže sú iba príklad na americkom trhu v dolároch a podobne. Ale skôr by som hľadal investície v domácej mene. Ako je možné, že vám broker ponúka obchodovanie zadarmo? Alebo s nulovými poplatkami? Možno si hovoríte, že sú to dobráci, nie? Ale pravda je taká, že aj oni musia z niečoho žiť. Ak neplatíš priamy poplatok za obchod, platíš niekde inde. A tým miestom je spread. Predstavte si to ako v klasickej zmenárni. Keď chcete eurá predať, dostanete menej, než keď si ich chcete kúpiť. Ten rozdiel medzi nákupnou a predajnou cenou, to je spread. Na burze je to rovnaké. Máte cenu ask, za ktorú kupujete, a cenu bid, za ktorú predávate. Ten malý rozdiel v strede je čistý zisk pre brookera v momente, keď kliknete na tlačidlo obchodovať. Prečo by vás to malo trápiť? Pretože pri zero free, čiže bezpoplatkových brokeroch, býva tento spread často trošku širší. Zatiaľ čo pri platenom modeli zaplatíte napríklad 1 euro za obchod a máte minimálny spread, pri modeli zadarmo môže byť spread taký veľký, že vás skrytý náklad vyjde v skutočnosti 2 alebo 3 eurá. Častokrát sa začiatočníci čudujú, prečo ich obchod začína v malej strate. Je to kvôli tomu, že si to broker zoberie hneď po otvorení a túto stratu musíte neskôr dobehnúť, aby ste začali zarábať. A ešte jedna dôležitá vec. Váš broker by mal byť regulovaný silnou autoritou. Napríklad Národná banka Slovenska na Slovensku, CSEC, BaFin alebo SEC v USA. Kľúčová je separácia majetku klientov. Vaše akcie musia byť vedené oddelene od majetku brookera, aby v prípade jeho krachu neboli súčasťou konkurznej podstaty. Poďme sa pozrieť na to, ako vyzerá súboj 5 najväčších brokerov na našom trhu, ktoré som ja vybral. Táto tabuľka vám povie presne to, čo v reklame neuvidíte. Všimnite si prvú trojicu. eToro, XTB a Trading 212. Ak chcete nakupovať akcie a ETF zdarma, čiže bez poplatku, tu sú vaši favoriti. Majú skvelé aplikácie a dovolia vám kúpiť aj kusky drahých akcií, tzv. Frakcie. XTB je u nás mimoriadne silné, lebo má pobočku priamo v Slovenskej a Českej republike, čo rieši kopec problémov s podporou. Potom tu máme ťažké váhy ako Interactive Brokers a Saxo Bank. Tu už síce platíte drobné poplatky za každý obchod, ale za odmenu získate stabilitu obrovských svetových bank. Saxo Bank dokonca chráni vaše vklady až do 100 000 eur, čo je 5 krát viac než u ostatných. Pozor si dajte na poplatky za neaktivitu. Ak účet na rok odložíte do zasúvky, väčšina si stiahne $10 mesačne. A ak nakupujete v dolároch, XTB a Saxo majú najférovejší kurz za výmenu meny. Môj tip: ak začínate a chcete to mať lacné a jednoduché, pozerajte na XTB. A ak už máte na účte balík a riešite hlavne reguláciu, Interactive Brokers a Saxo sú to správna voľba. Ak chcete jednoduchosť, použite eToro a Trading 212. Pre aktuálne podmienky si však pozrite stránku brookera, kde nájdete najaktuálnejšie dáta. Linky nájdete dole v komentári. Ktorý broker je pre vás ten pravý? Keď už vieme, na čo sa pri výbere zamerať, pozrime sa na konkrétnych hráčov, ktorí dominujú slovenskému a českému trhu. Každý z nich exceluje niečom inom. XTB je taký zlatý štandard pre väčšinu. Ak hľadáte univerzálne riešenie, XTB je momentálne jednotkou. Prečo? Pretože pri bežnom investovaní do 100 000 eur mesačne máte nulu na poplatkoch. Obrovským plusom je slovenská pobočka a fakt, že vám výrazne uľahčia prácu s daňovými reportami.
Za druhé, Interactive Brokers pre náročných a svetobežníkov. Pre tých, ktorí to myslia vážne a plánujú budovať veľké portfólio desiatky rokov, je tu Interactive Brokers. Je to svetový gigant, ponúka najširší výber trhov a bezkonkurenčne najlacnejšie výmeny mien, čo oceníte hlavne pri nákupe amerických akcií. Po tretie, Trading 212. Investovanie do vrecka, nazvime to, do mobilu. Mladší investori a tí, ktorí chcú začať s pár eurami, si zamilujú Trading 212. Ich aplikácia je nesmierne intuitívna a funkcia koláče vám dovolí automaticky rozdeľovať vklady medzi desiatky akcií naraz. Navyše podporujú frakčné akcie, to znamená kúpite si len malú časť, takže nemusíte kupovať celé drahé kusy. Po štvrté, portu, ak sa nechcete o nič starať a hľadáte tzv. Autopilota, riešením sú robo-advisory platformy ako Port. Za poplatok okolo 1% ročne urobia všetku prácu za vás. Od nákupov až po rebalancovanie portfólia. Zhrnuté a počiarknuté? Ak chcete ušetriť na poplatkoch, voľte XTB. Ak chcete stabilitu obrah, choďte Interactive Brokers. Ak chcete jednoducho, skúste Trading 212 alebo Portu. Výber je na vás. Keď si vyberáte brokera, je ľahké stratiť sa v číslach, ale v podstate potrebujete sledovať týchto 5 kľúčových faktorov, ktoré vám ukážu, či je to pre vás tá správna voľba. Za prvé, poplatky. To, čo vám ostane vo vrecku. Prvá vec, poplatky za obchody. Hľadajte brokera, kde sú akcie a ETF ideálne zadarmo alebo za fakt nízke percento. Ale pozor, sledujte aj tie skryté veci. Poplatky za neaktivitu, ak na váš účet nesiahate, poplatky za zmenu meny alebo za vklad kartou. Tieto drobné vám môžu zbytočne vyžierať váš zisk. Po druhé, ochrana vkladov podľa zákona a regulácia Národnou bankou Slovenska. Vaše peniaze musia byť v bezpečí. Pozerajte sa na to, kto na brokera dohliada. Najlepšie je, ak máte licenciu od Národnej banky alebo silných európskych úradov. Dôležitý je aj garančný fond. Väčšinou ste chránení do 20 000, ale niektorí bankoví brokery idú až na 100 000. Po tretie, zákaznícka podpora. Keď sa niečo zasekne alebo niečomu nerozumiete, väčšinou si nechcete dopisovať s robotom alebo AI. Podpora v slovenčine alebo češtine je obrovská výhoda, ktorá vám ušetrí kopec nervov. Po štvrté, produkty. Máte z čoho vyberať. Skontrolujte si, či broker ponúka to, čo reálne chcete. Sú tam akcie, ETF, dlhopisy alebo krypto? Niektorí majú všetko, iní len časť. Dobrý broker vám umožní diversifikovať si portfólio, aby ste nestavili všetko na jednu kartu. A po piaté, platforma a vzdelávanie. A nakoniec, bude sa vám s tým dobre robiť? Apka by mala byť intuitívna a rýchla. Super bonusom je, ak vás broker aj niečo naučí cez rôzne webináre a články. Pamätajte, výber brokera je cesta k minimalizácii rizika. Vyberajte tak, aby váš potenciálny výnos rástol v bezpečí a bez zbytočných nákladov. V ďalších videách sa pozrieme na konkrétne a praktické ukážky niektorých brokerov. A nezabudnite, že investovanie prináša riziko. Tento obsah je len vzdelávací a nie je to finančné poradenstvo. Všetky rozhodnutia robíte na vlastnú zodpovednosť. Investujte s rozumom. Ak sa vám toto video páčilo, dajte like a odber a vidíme sa pri ďalšom investičnom videu.